Dobrý deň, sme za spoločnosti Forvia Hella. Sme pôvodom nemecká spoločnosť, aktuálne pôsobíme v teda veľkom korporáte, alebo teda koncerne Forvia, spoločne so spoločnosťou Faurecia. A co deláme? Vyrábíme a vyvíjíme svietlomety. Primárne tady v Čechách predné svetlomety, klient teda taká stredná vyššia trieda, Volkswagen Group, Daimler, BMW a podobne. Tady v Čechách máme 4 lokality. V Mohelnici máme výrobu, tam vyrábíme ty svetlomety, je nás tam kolem 3 tisíce, už od počátku 90. let. Menší výrobný závod v Horce na Morave, ktorý se presouvá teďkom do Olomouce, to je fabrika na náhradné díly, to znamená staršie svetlomety. Vývoj v Ostrave, vývojom je myslené rôzni optici, elektrotechnici, inženýri a podobne. Nejmenom tá poviesna Česká montovňa, ale máme aj tú pridanú hodnotu vo forme vývoja a IT centrum v Loštici. Koho hľadáme? Tak je to od elektroniku, optiku, konstruktéru, IT oddelení, môžou to byť chemici a rôzne lidi, převážne prírodovedeckého zaměření. U absolventov, v podstate, ale nenom absolventov, ale u každého sú to dve oblasti. Hard skill a soft skill. Hard skill je to, že majú nejakú znalosť, či už o optike, IT, financiách a podobne. A soft skill je to niečo, čo je v nich. To znamená, nestačí, že vím, ale taky musím chcít. Nejakým spôsobom motivace, schopnosť pracovať a všetky tie interné záležitosti, interné vlastnosti, alebo jak to nazvať, ktoré z vás delají zaujímavého kandidáta pre spoločnosť. Nabízíme možnosť uplatnení, sme líder v oblasti svetlometov, vývoja a výroby, takže je to možnosť uplatniť sa zo spoločnosti, ktorá vyrábí také produkty, keď nás pojete po diaľnici, tak ten svetlomet uvidíte proti sebe a môžete říct dieťa v aute, hele, to svetlo som vyvíjel alebo vyrábiel ja.